daj jeden. Chceš si istý? No? Dobre. Aj. Nalej mi ďalší. Pane, vám stačí. Nalej, more. Pane, začnite sa správať slušne. Normálne sa správam, čo? Tento podnik má A čo slušný podnik, normálne sa správam. Za mi nalej, chápeš? A čo mi on môže? A čo mi on môže? Boss, to si dali normálny? Čo? Zase Ize! Kúce A čo ty tu chvácno, však ty To nie je normálne. A čo ty som, chápeš? Kúce piješ. A čo? Však peniaze mám. Ideme A do... nie, ide. Aké ide? A však ide, to si povedal. A čo tu ožieraš? A čo, však ja si tu plánim, chápeš? Ideme domov. Ja si tu drím. Ideme domov. Už si na nejaké. Inak budem musieť vidieť SBSK. Idem tu. Sorry, brat. Áno! Čo? To si ty. Domáčko, čau. Čau, jak sa mám? No tu jak sa darí môj starý kamarát? No počúvaj, mne sa darí veľmi dobre, ale... Počúvaj. Ty nevyzeráš tak ako dobre. Ja som nahovno, lebo však nechce mi narať barmanka, voraj toto doma stará furt udrie. Nie je to tak, jak to bývalo, chápeš? Chápem. No a vidíš, kámo, priateľu môj, preto ja nepijem, kámo, lebo ja si viem aj inak užiť, vieš, a nepívam ja aj zajtra zle, vieš. Jak by tam chce? No. Sleduj, tu mám také srandy. Čo má, záujem si to dať? Bratku, neviem, to si mám problémy i na liečení som bol. Akože vieš, nenútim ťa, ale sám vieš, že kámo, kebyže si dáš, no tak ti bude lepšie. Za chvíľku. Tak za 45 za to, že si to ty. Koľko? Sa, nech sa páči. Dík sa. No, teraz. Kokos! Tam ideš. Čo je? More. Čo? Tam ideš? No, nejde. Čo? No si ožratý jak doga. Piču, čo ti to... Tu! A koho tu? Prestaň! Prestaň! Bolo ti to treba, debilko? To si ty. No, za toto si môžeš sám akurát. Tak čo robíš na ceste? Vstávaj. Vstávaj. Presný por, prečo už nenalievam takýmto ľuďom? Ježiš. No. Dobre si. Kde bývaš? Tam. Beriem ťa domov, kde bývaš? Hej, zájdem. Ty si istý. Hej. Nech ťa už viac nevidí.
Boha, ty ako vyzeráš, prosím ťa? Počkaj, ja ti to utrem. Ty jak vyzeráš? Si celý od krví. Ja čo? Vysvetlíš mi, čo si robil? Neviem. Poď, ideš do postele. No, Ideš do postele. Hyb sa. Kurde, ty si ťažký. Toto sú moje posledné peniaze. Uprosím niečo do chladničky a pre mňa lieky. Mama. Neviem, čo si o sebe myslíš, ale včera si to už naozaj prehnal. Správaš sa ako totálny debil. Ja s takým človekom tvoriť vzťah nebudem. Neozývaj sa mi a ani sa mi neukazuj na oči. Prosím, to volá. Dobrý deň, je pri telefóne pán Marker. Áno, som to ja, čo sa deje? Volám vám z nemocnice svätého Olivera. Vašu matku sme stabilizovali, pretože dostala infarkt. Viete sa prosím čo najskôr dostaviť do nemocnice? Jasné, hneď som tam. Prepáčte, pán doktor, môžem vám na chvíľočku? Vy ste kto? Syn pani Markerovej, volali sme spolu po telefóne a chcem sa vlastne opýtať, že ako sa má, ako je na to. Mala infarkt a stabilizovali sme ju. Dobre, a môžeme ju vidieť nejaké bližšej dobe? Sú teraz nie veľmi zlé na to, o pár dní iba. Dobre, ďakujem. Nemáte zač. Mala infarkt a stabilizovali sme ju. Včera si to už naozaj prehnal. Veľmi zlé na to, o pár dní iba. Správaš sa ako totálny debil. Ja s takým človekom tvoriť vzťah nebudem. Mala infarkt a stabilizovali sme ju. Neozývaj sa mi. Správaš sa ako totálny debil. Ja už nemám čo stratiť. Počkaj! Stoj! Čo si chcel akože robiť? Kto si? Čo to chceš? To na tom teraz nezáleží, ale čo si chcel robiť? Chcel si zoskočiť, alebo... No? A prečo by si také robil? A čo sa staráš? Nikto sa nestará. No dobre, ale akože normálny človek by také nerobil. Povedz mi, schodni, čo sa stalo? Kámo, počúvaj, proste mama v nemocnici, ja už na to nemám nervy, chápeš? No dobre, ale dá sa nájsť iné riešenie. Jaké riešenie? Však určite lepšie od toho. No a povedz mi, jaké? Ja ti pomôžem, počúvaj. Nepoznáš ma ešte, ale ja sa ti predstavím, ja som Peter. Ja som Adam, čau. Daj ťa spoznám. Poďme radšej stať to, hej, a dohodneme sa inde, ale... Prosím, povedz, lebo ty nemáš nič. Počúvaj, zajtra o 9. sa vidíme v parku, hej? Príď, bude dobre. Prekvapím sa, hej? Dobre. No čo príď cez nás? Vypravíš na tréning? Kámo, vôbec som nechce. No také, nie. Ideme, zablížim to, hej? Treba ti to. Poď. Tak, ideme. Poď.
Čo? To je strašné. Ale strašné, prečo? Toto potrebuješ, počúvaj. Kámo, strašne unavený som, všetko ma bolí. Ja ti verím, ale radšej toto ako chlast za drogy. Ver mi, dobre ti chcem. Zajtra v takomto čase sa tu vidíme, hej? Dobre. Dohodnutý. Dobre. Čo je? Zobudaj sa, raz, dva. Ideme cvičiť, nie? Nejdem nikde zajtra. Nechci sa mi. Mám zajtra. Není žiadne zajtra. Nič také, vstávaj. Nejdem. Nikdy seba nebude nič takto. Dobre. Poďme. Ahoj. Ahoj. To je pre teba? Ďakujem, zlatý si. Chcem ti niečo povedať. V prvom rade to, že som sa konečne zmenil. Už nie som taký, aký som býval a prehodnotil som svoje správanie a chcem ti povedať, že ty si to jediné, čo v živote potrebujem a čo chcem. Chcel by som ťa naspäť vo svojom živote, takže ak si mohla a dala mi druhú šancu, tak som to prijal. Potešila ma to úplne, nečakala som to, že... Takže uvidíme, ešte to prehodnotíme, ale nakoniec to tak. Dobre. Ahoj. Mami? Ahoj. Adamko, to si ty? Jasné, som to ja. Ty kde si bol? Tak Čo máš košelu na sebe? trošku som podnikal, mám teraz viacej peňazí a budeme sa mať lepšie, uvidíš. Mám nové auto, všetko, život bude lepší. Uvidíš. To musíš porozprávať. Jasne, všetko ti porozprávať. Ako poď si sadnúť, idem ti niečo rýchlo uvariť. Nie, mami, prepáč, ja musím ísť proste. Kam by si šiel? Však teraz si prišiel. Tak ale stále mám nejakú prácu, takže To musím vážne? ísť. No. Tak si daj pozor. Dobre. Ja sa pozor na sebe. Tak ahoj. Na všetko idem sa zabiť. Počkaj, ty čo robíš? Drbe ti na hlavu? I stretch my head, but my grip just goes up.